Karpatský oblúk patrí k najrozsiahlejším pohoriam v Európe. Hlboké doliny, pokryté súvislými lesmi, stále ukrývajú veľa tajomstiev prírody. Slovenskom sa tiahne prevažná časť západných Karpát. Karpaty boli dotknuté civilizáciou oveľa neskôr ako ostatné európske horstvá. Preto si uchovali druhy, ktoré už inde chýbajú. Sú domovom väčšiny druhov vtákov aj cicavcov, žijúcich na území Európy. Teda aj veľkých šeliem, ako vlk, rys, medveď. Z celkového počtu asi 15 tisíc medveďov hnedých, žijúcich v Európe, mimo Ruska, žije polovica v Karpatoch. V 20. rokoch minulého storočia bol medveď aj u nás na pokraji vyhubenia. Vďaka celoročnej ochrane od roku 1932 jeho stavy najmä v centre areálu, ako sú Západné a Nízke Tatry, Malá Veľká Fatra či Poľana, začali stúpať. V horách Karpát vládne zima. Teplota hlboko klesá a po celý deň zostáva pod bodom mrazu. Pulzujúci tep v prírode sa spomalil. Zvlášť teraz je aj malý kúsok obživy oveľa cennejší ako pred pár mesiacmi. V hlbokom snehu a krutom mraze je každý deň bojom o prežitie. Medveď si na rozdiel od ostatných veľkých šeliem, ako je rys, divá mačka či vlk, vyriešil otázku prežitia zimného obdobia po svojom. Do vopred pripraveného brloha sa uložil v priebehu novembra až decembra v závislosti od príchodu prvých snehových fujavíc a dlhšie trvajúcich mrazov. Brloží takto 3 až 4 mesiace podľa prebiehajúcej zimy. Nie je to zimný spánok v pravom slova zmysle, ale stav určitej letargie, akéhosi polospánku. Pri vyrušení či prechodnom oteplení sa môže medveď prebudiť a nakrátko brloch aj opustiť. Zima ešte zďaleka nekončí, ale jej ľadové zovretie slabne. Intenzita slnečného svetla uvoľňuje mrazivé objatie okolo potokov. Snehové polia, ktoré ešte nedávno pokrývali horské svahy Poľany, vystriedali koberce kvetov. Ich farby a vzory naberajú na intenzite. Nástup jary má zázračnú silu. Medveď hnedý je naša najväčšia šelma. Žije v tichých lesných zákutiach stredných a vyšších polúch Karpát. Hmotnosť u samcov môže dosiahnuť viac ako 300 kg. U samíc o tretinu menej. Sfarbenie srsti medveďov je veľmi variabilné. Hnedá farba s rozličnými odtieňami od zlatohnedej cez škoricovú až po čiernohnedú. Mláďatá a samice bývajú všeobecne svetlejšie. Sfarbenie srsti samcov našej medvedej populácie je hnedé až tmavohnedé. Zavalité telo medveďa s charakteristickým vyčnievajúcim kohútikom v tvare hrbu pôsobí ťažkopádnym dojmom. Je to aj tým, že pri chôdzi sa pohybuje súčasne obidvoma nohami na tej istej strane tela. Pri behu sa to zmení. Medveď vie byť neuveriteľne rýchly. Uvádza sa, že môže bežať až 50 km rýchlosťou.
Je máj. Príroda ponúka hojnosť obživy i dobrý úkryt pre narodené mláďatá. Jelenice ich odložia do lúčnej kolísky, aby sa mohli napásť. Najmä v jarnej prírode prebieha všetko veľmi rýchlo. Jelene nedávno zhodili z hlavy svoje ozdoby a už im rastú nové. Budú možno ešte krajšie ako tie predošlé. Jarný život v prírode naberá intenzitu. Z brloha vyviedla medvedica na prechádzku svoje trojčatá. Narodili sa v zime, slepé a bezbranné, s hmotnosťou necelého pol kilogramu. Celý čas boli odkázané na matkine mlieko a tá na svoje telesné zásoby. Prvé vychádzky rodinky sú v blízkom okolí. Medviediatá sa zdržujú v tesnom kontakte s medvedicou. Tá je veľmi ostražitá. Neustále kontroluje okolie. Pre malé medvedíky sú typické dve biele škvrny v podobe golierika. Postupne sa strácajú, takže dospelý jedinec ich má už výnimočne. Územie chránenej krajinnej oblasti Poľana pokrývajú súvislé lesné porasty s pestrým dreveným zastúpením. Vytvárajú ideálne podmienky aj pre pokojný život medveďa. Je to dôležité zvlášť na jar, aby sa čo najskôr pozviechal zo zimnej letargie a nabral nové sily. Potrebuje najmä veľa bielkovín. Jeho telesná hmotnosť počas zimy môže poklesnúť až o 20%. Medveď je šelma plachá a opatrná. Nemá rád ľudský pach ani hlas. Radšej pred ním utečie. Nebezpečný býva pri neočakávanom stretnutí. So zmyslou má pre medveďa najväčší význam čuch. Pohyblivý ňufák môže pri vetrení natáčať rozličnými smermi. Plocha nosovej sliznice je 10-krát väčšia ako u človeka, teda môže zvetriť potravu na veľkú vzdialenosť. Vzrušujú ho obzvlášť vône olejov, byliny ako meta, ale aj kozmetické prípravky či hníjúce predmety. Medveď má veľmi dobrý aj sluch, zrak má však slabší. V živočíšnej ríši vzbudzuje medveď prirodzený rešpekt a má dominantné postavenie. V prírodnom lese prebieha nepretržitý boj medzi lovcom a loveným. Každý lovec má svoju stratégiu lovu. Lovený zasa používa triky, aby unikol. Cieľom pre obe strany je prežiť. Zachovať si svoj rod. V lese má každý svoje poslanie a priamo či nepriamo ovplyvňuje život ostatných. Všetko v ňom prebieha v nepretržitom vznikaní a zanikaní. V neustálej vyváženosti medzi zrodom a skonom. V karpatskom lese nachádzajú svoje útočisko skoro všetky pôvodné druhy živočíchov. Rozmanitosť prostredia zabezpečuje pestrú druhovú skladbu fauny a flóry
a vytvorenie jemnej pavučiny vzťahov tvoriacich stabilitu celého lesa. Kompaktný les sa tak dokáže lepšie brániť nepriaznivým vplyvom a chorobám. Na málo miestach sa na území Poľany zachovali malé ostrovčeky, ktoré nám pripomínajú lesy dávnych dôb. Pre prírodný les sú typické mŕtvé telá z vývratov. Opona husté vegetácie a dutiny stromov ukrývajú kolísky nového života. Životný kolobeh lesa, málo narušeného človekom, je riadený zákonmi prírody. Každodenné trasy medvedej rodinky sa postupne predlžujú. Medvedíky sú hravé a zvedavé. Členitosť prírody ich učí prekonávať prekážky, ponúka možnosti na šplhanie, hľadanie potravy. Pozorujú okolie, naháňajú sa, boxujú, zápasia a tak sa pripravujú na život. Stále sú však bezbranné, málo skúsené. Bez matky by neprežili. Tá je neustále v ich blízkosti a pozoruje okolie. Napriek tomu je obdobie v prvom roku života medvieďat kritické. Úmrtnosť býva značná, môže dosiahnuť viac ako 30%. Vo veku asi 7 mesiacov prestávajú medvedíky cicať mlieko. Vyhrabávajú si rastlinnú potravu, zbierajú hmyz a spolu s matkou sa podieľajú na love menšej koristi. Tak situácia s medveďmi na Slovensku je pre medvede momentálne veľmi priaznivá. Početnosť medvedov, ten triezvy odhad je okolo 1100-1200 kusov na Slovensko. Pokiaľ hovoríme o Poľane, tak na základe nášho sčítania je to nejakých 90 kusov. Ak sa bavíme o výmere nejakých 40 až 50 tisíc hektárov. Poľovnícke odhady hovoria o nejakých 1900 až 2000 medveďoch, ktoré vyplývajú zo sčítania, len tie medvede prechádzajú z revíru do revíru a to sa veľmi nezohľadňuje. Ochranári sú ochotní priznať nejakých 600 medveďov, tí ortodoxní ešte menej, ale to číslo reálne na základe pozorovania, spolupráce s ochranármi, jarného sčítania, jesenného sčítania a pozorovania zo stacionárnych stanovišť je asi na tej mete 1100 medveďov na Slovensku. Čo sa týka odlovu medveďov na Slovensku, je povolené ročne nejakých 50 až 70 jedincov. Reálny stav, ktoré sa podarí odloviť, je okolo 30 kusov. Je to aj vinou toho, že sú tam prieťahy v konaní, v povolovaní tých medveďov, kedy reálny čas na ten odlov ostane na nejaké 3 až 4 týždne. Samec sa na výchove mláďat nepodieľa. Naopak, medvedica sa mu vyhýba a často musí medvieďatá pred ním brániť. Medveďa je charakteristický samotársky spôsob života. Spolužije iba medvedica s mláďatami, ako aj obe dospelé pohlavia počas obdobia párenia. Medvedia ruja prebieha od konca mája do začiatku augusta. Milostná predohra býva často veľmi dlhá. Medveď, samec, sa spočiatku približuje k medvedici opatrne. Zachováva si určitý odstup. Neúnavne ju sleduje a trpezlivo vyčkáva, keď prejaví záujem o párenie. Niekedy to trvá aj 2-3 týždne. Príznakom ruje medveďov sú ich časté hlasové prejavy, početné, čerstvé škrabance a záhryzy na kmeňoch stromov. Mm-hmm.
Priebeh párenia sa opakuje niekoľko dní. Milenci si ešte nejaký čas užívajú zblíženie a ich cesty sa do budúcej jary rozídu. Medvedica sa pári každý druhý rok. Počas ruje vlanejšie mláďatá opustí. Ale po jej skončení rodinka spolu prežije ešte ďalšiu zimu. Niekedy ju však prežijú súrodenci spolu už sami. Ich cesty sa v treťom roku života rozchádzajú. Medveď zotrváva na svojom stanovišti po celý život. Samozrejme, ak v ňom má všetky potrebné podmienky na prežitie. Potravu, vodu, úkryty, možnosť brloženia. Životný priestor medveďa možno rozdeliť na domovský okrsok a teritórium. Domovský okrsok medveďa možno chápať ako celý priestor, v ktorom sa určitý jedinec počas života pohybuje. Najmä u veľkých samcov je častokrát väčší ako 20 000 hektárov. Teritórium je iba jeho určitá časť, v ktorej sa jedinec častejšie zdržuje a aktívne si ho bráni. Kulisa jarnej prírody sa pomaly mení. Intenzita vtáčich melódií slabne, rodičia sa ponáhľajú s výchovou posledných mláďat. V auguste už koruna na hlave kráľa lesov Karpát dorástla do plnej krásy. Jeleň sa vracia k tradičnému rujovisku, kde onedlho prežije svoje obdobie lásky. Les, stráne, lúky, celý horský masív Polany začína hýriť paletou teplých farebných tónov. Chránená krajina oblasť Polana bola vyhlásená pre svoje prírodné hodnoty, ktoré má, tie spočívajú predovšetkým v neživej prírode, ale aj v rastlinných a živočíšnych druhoch a samozrejme v lesoch, ktoré na Polane dominujú. Polana je domovom medveďa hnedého. Tým, že vlastne medveď hnedý patrí do našej prírody od nepamäti, nachádza sa tu na Polane, potvrdzujú to teda samozrejme pobytové znaky, ale samozrejme aj nejaké vizuálne strety, ktoré teda majú buď návštevníci, alebo ochranári, polovníci, lesníci. Ten medveď má v prírode určitú úlohu a v podstate aj preto je chránený. Na Polane sme sa rozhodli vlastne ukázať takú cestu komunikácie medzi polovníkmi a ochranármi formou spoločných sčítovaní medveďov hnedých na Polane, ktoré uskutočňujeme v podstate dvakrát do roka. Je to tzv. Jarné sčítovanie a zimné sčítovanie. Nie je to len to, že sa spoločne dohodneme alebo spoločne uzavrieme počet jedincov na Polane, ale je to aj o tom, že sa medzi nami polovníkmi a ochranármi vytvára určitý vzťah. Ten vzťah je založený na vzájomnom rešpekte, vzájomnej úcte a myslím si, že je to slušný základ na to, aby sme mohli do budúcna obidvaja komunikovať, ale respektíve dohodnúť sa na niektorých záležitostiach, ktoré teda napríklad problematika medveďa hnedého vytvára. Medveď hnedý patrí do prírody. Má úlohu, ktorá keby vlastne medveď nebol, určite by to pocítili ostatné živočíchy. Navštívila som niekoľko krajín. V Európe v podstate už medveď hnedý ako taký sa nevyskytuje. Je len pár krajín, kde je. Pri prechádzke Švajčiarskom som si uvedomila jednu podstatnú vec. Kráčala som lesom bez rešpektu, bez očakávaní. A keď kráčate po slovenskom lese, ten les vzbudzuje úžasný rešpekt, obdiv, ale aj očakávanie to, či toho medveďa uvidíte, či budete mať to šťastie, že sa pred vami objaví rys, či budete mať to šťastie, že sa zriete vlka. To v iných európskych krajinách nezažijete.
Pre život jelenej zvery sú popri zmiešaných lesov dôležité aj šťavnaté horské lúky. S príchodom jesene sa stanú miestom veľkolepého prírodného divadla. Nepokoj pred rujou sa prejavuje nielen u jeleňov, ale aj u laní. Na krátke obdobie budú musieť plniť príkazy svojho pána. Chraplavý, ďaleko počuteľný hlas kráľa našich hôr sa ozýva dolinami Polany. Tu som ja, veľký a mocný. Oznamuje okoliu svoju nadradenosť a čaká, či sa neodváži niekto narušiť jeho mileneckú idylku. Prirodzená plachosť jelenia sa zmenila na rivalitu k sokom a vášeň k milenkám. Žiarlivo si stráži svoj hárem a dáva najavo odhodlanie udržať si ho všetkými prostriedkami. Varuje, hrozí. Slabší sa musí spoľahnúť na svoje nohy, silnejší na nemilosrdný boj. Povinnosť zachovania rodu skončí a z nepriateľov sa opäť stanú znášanliví partneri. Nie všetci prežijú toto obdobie. Poranené v súbojoch uhynú, alebo ich život ukončí svorka vlkov. V prírode však skon jedného pomáha prežiť iným. Pre život medveďa je dôležité, aby si pred nástupom zimy nazhromaždil tukové zásoby. Preto často migruje za bohatými rastlinnými zdrojmi. Na takýchto miestach sa môže vyskytnúť viac jedincov. Medveď je všežravec a podstatnú časť jeho obživy tvorí rastlinná potrava. Percentuálne zastúpenie rastlinej a živočíšnej potravy je veľmi odlišné podľa jeho životného areálu i ročného obdobia. Medveď obľubuje lesné plody, žalude, bukvice, maliny, čučoriedky, brusnice. S obľubou prevracia kamene, kde nachádza hmyz či dažďovky. V súčasnosti sa výrazným potravným zdrojom stávajú poľnohospodárske plodiny. Z nich najmä kukurica. Občas sa stane, že si zo zle stráženého salaša odnesie ovcu. V porovnaní s inými rokmi sa ozaj aj stav medvede zvery zvýšil. V posledných rokoch sa nám stalo, že medvede napadli aj naše zvieratá, nakoľko chováme aj ovce, cirka 1000 kusov. Tak za bielého dňa doslova napadol stádo oviec tu pod Polanou, jak sa pásli. No, čo sa týka škôd, tak za posledné roky sme si uplatnili škody, ktoré nám spôsobili medvede ako od štátu. Na týmto spôsobom vlastne poľovnícke združenie vie dostať povolenku na odstrel medveďa. Keby sme my si tú škodu neuplatňovali od štátu, tak oni tú povolenku vlastne nevedia získať. No, čo sa týka škod, tak v minulosti škody spôsobené medveďom boli v minimálnom rozsahu, pretože stavy medveďov boli nižšie, premnožili sa. No, a ten medveď, ten sa sústreduje len v jednej lokalite,
toho nášho katastrálneho územia, toho nášho chotára a tá diviačia vysoká zver, tá vlastne plošne, nakoľko sme obkolesení horami dookola, tak vlastne ona vie plošne oveľa väčšiu výmeru poškodiť. Príroda na Polane stíchla. Noc začína prevažovať nad dňom. Chlad nad teplom. Les žiari v slnečnom svetle nádhernými farbami jesene. Jeho bujná vegetácia síce odumiera, ale vytvorí v pôde živiny pre nový život. Obdobie hojnosti pomaly končí. Bude na dlhé mesiace minulosťou. Pokojné dni, keď v lese tíško poletuje lístie, do rána zmení mrazivý dých zimy a takmer zastaví všetok život na dlhé mesiace. Kým nastanú fujavice a zem pokrie snehová perina, si medveď pripraví brloch, aby sa uložil na zimný spánok. Uzatvára sa večný kolobeh v prírode. Jeho sila spočíva v zachovaní všetkých zákonitostí, ktoré sa vytvárali po dlhé tisícročia. Zásluhu na tom má svojou mierou každý žijúci druh, teda aj človek. Na jednej strane uľahčujeme obyvateľom lesa prežitie zimného obdobia, inokedy sa správame veľmi sebecky. Zamyslíme sa nad hodnotami, ktoré nám príroda dáva. Porozmýšľajme spoločne s triezvým myslením, ako ďalej spolunažívať nielen s vlkom, rysom, vidrou, kormoránom, ale aj s medveďom. Veď on po nás netúži. Potrebuje len dostatok obživy a pokojné prostredie a samozrejme našu vôľu a ochotu tolerovať jeho prítomnosť v lesoch Karpát.